8:40, tak môžeme začať. Takže ja vás vítam na dnešnom webinári pre nováčikov. Moje meno je Jozef Ileš a so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2 rokov. Tento celý projekt sa vyvíja, by som povedal, až závratným tempom. Budeme sa baviť o doprave a o všetkom, čo s tou dopravou súvisí. Poďme rovno k danej téme, aby ste mali predstavu, hlavne tí, čo to vidíte prvýkrát, o čom vlastne ten Skyway projekt alebo tá technológia bude. Tým, že vlastne tá doprava, ako ju poznáme v súčasnosti, už nepostačuje tejto dobe, pretože skoro vo všetkých oblastiach nastal výrazný pokrok, ale v doprave je skoro všetko po starom. Posledná taká výrazná zmena, ktorá posunula celé to odvetvie dopravy dopredu, bolo, keď začali lietať lietadla. To už je ale veľmi veľa rokov späť a tie problémy v doprave sa stále každým rokom prehlbujú. Nie len na Slovensku, ale po celom svete sú dopravné zápchy každodennou súčasťou nášho života. Takisto sa stále zväčšujú problémy napríklad s parkovaním. To je, čo sa týka automobilového priemyslu, ale problémy sú aj s meškaním napríklad vlakov, aj tých lietadiel. A celkovo tá dopravná infraštruktúra vôbec nefunguje nejako spoľahlivo, by som to nazval. Práve preto, že aj čo boli posledné voľby županov a podobne na Slovensku, tak skoro všetci hlásili kandidáti, že chcú zmeniť tú dopravu, samozrejme na Slovensku, ale je to hlavný cieľ aj vo veľa krajinách, či už v Európe, alebo na iných kontinentoch. A práve Skyway by tomu celému mohol pomôcť. Pretože bavíme sa o doprave, ktorá je síce inovatívna a má veľa výhod oproti súčasným systémom, ale tá najväčšia výhoda je práve to, že sa celá tá dopravná infraštruktúra posunie na druhú úroveň, tak ako to vidíte na tomto obrázku. Čiže tie trate sa budú stavať v rôznej výške nad zemou. Bude to hlavne záležať od reliefu krajiny a od toho terénu, kde sa to bude stavať. Skyway ide komplexne riešiť dopravu ako takú, čiže aj mestskú dopravu, aj nákladnú, aj vysokorýchlostnú. K tým veciam sa ešte dostaneme. Čo je však dôležité spomenúť na začiatok je to, že sa bavíme o globálnom celosvetovom projekte. Túto technológiu ľudia podporujú z vyše 200 krajín a takisto ten záujem sa stále zvyšuje. Konečne už aj zo strany médií, čiže v priebehu pár rokov verím, že skoro každý bude poznať túto technológiu. Celé to vymyslel tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca a hlavný konštruktér tej strunovej technológie, na ktorej to je celé založené. On je veľmi významný človek z Ruska. Je držiteľom viacerých patentov a vynálezov. Už teraz má zaregistrovaných po celom svete vyše 77 patentov. A takisto napísal veľa významných prác a rôznych publikácií. Takisto dostal veľa významných ocenení, diplomov a rôznych certifikátov. Čiže by som to zhrnul jedným slovom, že je genius vo svojom obore. Nebudem ho nejako dopodrobne predstavovať. Tí, čo máte záujem si viacej naštudovať o jeho práci, tak odporúčam túto webovú stránku. To je jeho osobná stránka v ruštine a v angličtine.
A tam si viete pozrieť ešte jeho začiatky. Tu určite spomeniem, že tento celý projekt on vyvíja už vyše 40 rokov. Za tých 40 rokov to je prepracované do tých najmenších detailov. Samozrejme, že na začiatku začínal sám, potom sa k nemu pridal prvý človek a teraz celkovo spoločnosť zamestnáva už okolo 850 zamestnancov. Sú to rôzni vedci, ITčkári, grafici, konštruktéri, čiže ten, už je to veľká firma, dá sa povedať. Je to skupina spoločnosti. Tých 40 rokov je podstatných, pretože preskakal si aj veľa prekážok a napriek tomu, že už sme takmer v cieli, tak stále sú rôzne ataky zo strany konkurenčných firiem alebo aj zo strany rôznych finančných inštitúcií a tak ďalej. Tie konkurenčné boje a tlaky tu budú stále, čiže ani v tomto projekte nejde úplne všetko ako po masle. Základ je tá technologická stránka, pretože to, na akom princípe to je vlastne vymyslené, tak zatiaľ nikto nezaviedol do reálneho sveta. Vo vnútri sú oceľové lana pred 5. struny a celé je to zaliaté v betóne. To predpätie tých strún zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Ako ste mohli vidieť na tomto obrázku, tá konštrukcia je veľmi jednoduchá a preto je tam aj úspora materiálov a takisto tá funkčnosť je za každého počasia. Napríklad ten betón zabraňuje aj rozťažnosti tej koľajnice. Čiže je to funkčné od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Takže tieto trasy vieme postaviť takmer kdekoľvek na svete. Či už je to napríklad na púšti, alebo aj na Sibírii, alebo v Antarktíde. Samozrejme, tie dráhy sa budú stavať len tam, kde bude aj skutočné využitie a skutočná potreba, pretože zbytočne postavíme trať na Antarktíde, keď ju nebude nikto využívať. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. A už teraz sa začína hovoriť stále viac aj o hyperrýchlostnej doprave, ktorú tiež bude Skyway riešiť, a tam bude rýchlosť až 1250 km za hodinu. Najväčší záujem práve aj o tú hyperrýchlostnú dopravu majú Emiráty a už je dohoda, kde vlastne tie testovacie trate aj na tú rýchlostnú dopravu, aj na tú hyperrýchlostnú sa budú stavať na území Emirátov. Je tam podpora priamo od vlády. Čiže už padla dohoda medzi Emirátmi a pánom Junickým, kde Emiráty vyčlenia pozemok vo výmere 50 hektárov v hodnote 750 miliónov dolárov a tam sa budú stavať na začiatku dve trate testovacie, nákladná kontajnerová trasa a potom taktiež tá vysokorýchlostná, kde sa postaví 25-kilometrový úsek a neskôr sa to predĺží až na dĺžku 60 km, kde vlastne sa bude stavať tá hyperrýchlostná. To sú aktuálne novinky, ktoré sme sa dozvedeli 4. a 5. augusta priamo v Bielorusku. O tejto udalosti ešte poviem trošku neskôr. Poďme ďalej, čo sa týka tej technologickej stránky. Je tu ďalšia podstatná vec, že je tam zabudovaný aj systém proti vykoľajeniu, to je toto bočné koliesko, čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasický vlak. Práve tá otázka bezpečnosti je tu riešená na najvyššej možnej úrovni a bavíme sa o tom, že to bude najbezpečnejšia, najlacnejšia, najrychlejšia
najspoľahlivejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Čiže má to fakt veľa výhod a nedá sa to vôbec porovnať so súčasnými dopravnými systémami. Čo sa týka toho pohonu, to bude zabezpečovať motokoleso. Tu ho môžete vidieť, tu je jeho prierez, ktoré keď sa točivým momentom dostane do pohybu, tak vlastne bude aj vyrábať elektrickú energiu. Naviac na tú celú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely, ktoré tiež pomôžu s výrobou tej elektrickej energie. Čiže tá elektrická energia bude hlavná, čo sa týka toho pohonu. No a naviac na ten rozbeh sa bude používať aj zmes špeciálnych ekopalív. Ale čo sa týka toho ekopaliva, tak to bude využité úplne v minimálnej miere. Čiže preto sa bavíme o ekologickej doprave. Teraz prichádzame, by som povedal, k najdôležitejšiemu snímku celej prezentácie, pretože tu treba pochopiť jednu dôležitú vec. V súčasnosti stále neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by riešila komplexne dopravu ako takú. Každá jedna spoločnosť, ktorá funguje v tej doprave, tak sa zameriava len na určitý segment. Napríklad električky vôbec neriešia nákladnú dopravu alebo tú dopravu na veľké vzdialenosti, ale električky riešia čisto len mestskú hromadnú dopravu. Tak by sme sa vedeli pozastaviť pri každej jednej, ktorú v súčasnosti využívame. Čiže je tu veľký priestor zo strany jednej firmy zastrešiť komplet takmer celú dopravu v jednotlivých krajinách po celom svete. Práve o to sa ide pokúsiť Skyway. A cez 4 hlavné typy dopravy. Prvá je mestská a medzimestská, potom nákladná doprava, tretia je vysokorýchlostná a ešte štvrtá dodatková je turisticko-rekreačná alebo inak povedané vyhliadková. Každá jedna bude veľmi dôležitá. Na začiatku určite budú najdôležitejšie mestská a nákladná. Na to už teraz je pripravených aj najviac projektov. Je tam veľký záujem hlavne zo strany rôznych miest alebo aj štátov. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tam bude rýchlosť maximálna až 150 km za hodinu. Samozrejme, že väčšinou to nepôjde možno ani 120. Priemerná rýchlosť môže byť okolo tých 70-80 km za hodinu, ale keď to porovnáme napríklad s automobilovou dopravou, kde nemáme priemernú rýchlosť v tých veľkých mestách ani u nás na Slovensku ani 50 km za hodinu, pretože máme rôzne prekážky, či už sú to semafory, kruhové objazdy a tak ďalej, tak aj tá 70 alebo 80 by bola veľmi slušná. Tí ľudia by sa veľmi rýchlo prepravili z jednej časti mesta napríklad na druhú, aj na druhý koniec. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tu budú hodinové, dvojhodinové zápchy, ktoré už sú bežné napríklad v Bratislave, hlavne v tej špičke, keď idú ráno ľudia do práce, tak čo som sa rozprával s rodenými Bratislavčanmi alebo s ľuďmi, ktorí tam žijú, tak sú bežne zápchy aj 2-3 hodiny. No a takisto potom, keď idú ľudia z práce domov a tí ľudia, ja verím, že raz budeme mať tieto trate aj v Bratislave, aj keď ešte je asi ďaleká cesta k tomu, ale tí ľudia, ktorí budú využívať takúto Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo budú prepravovať z miesta A do miesta B. Bude to hlavne na krátke vzdialenosti, hlavne tu na tú mestskú hromadnú dopravu, ale aj napríklad na prepravu medzi mestami do tých 200 km, kde sa môžu prepojiť v budúcnosti možno napríklad aj také Košice s Prešovom a tak ďalej. Tých projektov môže byť
veľmi veľa aj u nás na Slovensku. Samozrejme, že to záleží od hlavných predstaviteľov štátu. Čo sa týka tej ďalšej dopravy, tak nákladná doprava tiež bude mať významnú rýchlosť až 120 km za hodinu. Budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar a aj komplet celé palety alebo aj celé kontajnery. Ako som už spomínal, práve v tých Emirátoch sa bude budovať prvá tá nákladná kontajnerová trasa. Tam sa to bude všetko aj testovať a potom aj certifikovať. No a práve aj tá kontajnerová doprava bude kľúčová, pretože teraz sa prevažne kontajnery vozia tými obrovskými loďami, napríklad z Číny do Európy, kde to trvá aj 2-3 mesiace. A je to aj celkom nákladné a hlavne aj sa pritom dosť znečisťuje životné prostredie, čo tiež nie je zanedbateľná vec. Čo sa týka tej nákladnej a aj vysokorýchlostnej dopravy, tak tam sa bavíme, že sa tieto trate budú stavať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km, kde sa môžu prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, ale aj jednotlivé štáty či celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Ešte som nespomenul, že túto technológiu Skyway vieme postaviť aj cez more, kľudne aj 10 až 15 kilometrov od pobrežia, hlavne tam, kde je plitké dno a kde sa nemôžu vybudovať prístavy, tak sa tá trať potiahne aj 10 kilometrov od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. To podporí celkovo svetový obchod medzi krajinami, a ak sa na to pozrieme z tohto hľadiska, že v doprave a vo svetovom obchode sú obrovské peniaze, tak o to väčší potenciál má celý tento projekt. Čo sa týka štvrtého typu dopravy, tak to je tá vyhliadková. Toto sú reálne závery. Prvýkrát bol tento unibike vystavený v Berlíne na výstave InnoTrans v roku 2016 v septembri. Tiež tam bude maximálka až 150 km za hodinu. Tento model je pre dve osoby, ale budú rôzne modely. A budete sa to tiež využívať len na krátke vzdialenosti, napríklad ponad rieky, ponad jazera, ponad potoky, na vyhliadkové miesta, v zoologických záhradách, v parkoch. A bude sa to dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľa. Ľudne aj nejaká firma si to môže objednať pre svoj komplex, čiže tých možností využitia je veľmi veľa. Na to, aby vlastne táto celá doprava sa dala zaviesť do reality, tak je samozrejme potrebné, aby existovali testovacie trate, kde sa to všetko vyskúša, ako to funguje a potom aj odcertifikuje, pretože dnešný svet už funguje tak, že keď niekto niečo nové vymyslí, tak potrebuje na to rôzne povolenia, hlavne z hľadiska bezpečnosti, aby to vyhovovalo rôznym parametrom a štandardom. Čiže práve preto vznikol Ekotechnopark. Je to také predvádzacio-vývojové testovacie certifikačné stredisko. Nachádza sa v Bielorusku, v Marine Gorke. Je to malé mestečko necelých 70 km od hlavného mesta Minsk. Tu môžete vidieť ten prvý plánik toho ekotechnoparku, ktorý je na rozlohe 36 hektárov. Práve toho 4. augusta tam bola veľmi dôležitá udalosť pod názvom Ecofest, kde sme všetci, ktorí sa tam osobne zúčastnili, mohli vidieť túto dopravu priamo v prevádzke. Celkom naľavo je už úplne dokončená nákladná trasa. Teraz niekedy sa bude certifikovať, ale už sme ju videli v prevádzke, čiže to je
Tiež aktuálna novinka. Táto trasa sa dokončila len nedávno, pred pár týždňami. V strede potom je mestská trasa. Tá je plne funkčná už dlhšie a väčšina záberov, ktoré viete nájsť na internete, tak je práve z tejto trate. Ja vám teraz do chatu pridám jedno veľmi pekné videjko. Má to zhruba okolo 4,5 minúty. Je to najnovšia prezentácia, kde väčšina záberov sú reálne práve z tohto ekotechnoparku. A je tam napríklad už aj zobrazený ten výkladkový a nakladkový systém, čo sa týka tej nákladnej trasy. Je to všetko plne zautomatizované, čiže toto je veľmi veľká výhoda. Len sa to všetko naprogramuje a potom to ovládajú počítače a satelity a tým pádom nemôže dôjsť k chybe ľudského faktora. No a celkom na pravej strane bol zámer vybudovať vysokorýchlostnú dopravu, kde je postavený úsek zhruba 1,5 kilometra a momentálne je spustená zatiaľ len tá spodná časť, kde premával toho 4. augusta tú sobotu dvojkoľajový unibus. A aj ja osobne som sa na ňom zviezol. Podľa najnovších informácií sa tá vysokorýchlostná doprava s najväčšou pravdepodobnosťou nebude vlastne dobudovať v tom Bielorusku, keďže už sa dohodli s Emirátmi a tam majú lepšie podmienky vytvorené. A hlavne sa to bude budovať už v tých tropických podmienkach, čo je niečo úplne iné, ako je pod nebie, respektíve počasie v Bielorusku. Tým, že Emiráty majú záujem o tú vysokorýchlostnú dopravu, aj o tú hyperrýchlostnú, tak je lepšie to postaviť priamo tam a potom to bude spĺňať vlastne všetky podmienky, ktoré potom sú v tých arabských krajinách okolo Perského zálivu. Čiže toto sú najaktuálnejšie informácie z posledných dní. Tu môžete vidieť ten ekotechnopark, taký krátky vývoj v čase. Ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015, čiže to všetko, čo sa spravilo, tak trvalo necelé 3 roky. Už za necelý, zhruba za jeden rok od položenia základného kameňa a od stavby tých prvých základných pilierov, vlastne za ten jeden rok sa spustil prvý unibike, to je pre tú vyhliadkovú dopravu. Bolo to v novembri roku 2016. Potom začiatkom roka 2017 sa spustil prvýkrát tento 14-miestný unibus, na ktorom som sa ja viezol začiatkom mája, čo sme tam boli na takú VIP návštevu. No a teraz už v prevádzke je aj ten dvojkoľajový unibus. Vyzerá to podobne ako tento, len je to väčší model, pretože sú to spojené dve sekcie a tu, ako môžete vidieť, tento menší model jazdí len po jednej koľaji, čo sa týka toho závesného systému, a ten dvojkoľajový jazdí po dvoch koľajoch. Na tom ďalšom snímku potom myslím, že ho mám tam zobrazený. No a taktiež už tam jazdí aj Unicar, ktorý má tri sekcie na tomto obrázku, ale ľudia sa tam vozili na tom jednosekciovom. Tých sekcií môže byť aj viacero za sebou, kľudne aj 7-8, samozrejme podľa toho, ako bude vyťažená daná linka. Takže toto sú aj najaktuálnejšie obrázky. Poďme ešte k tomu Inotrancu, čo je medzinárodná výstava ohľadom dopravy a dopravných systémov, ktorá sa organizuje každé 2 roky v Berlíne. Tam prvýkrát boli vystavené pre verejnosť funkčné modely unibajku a unibusu na tú mestskú dopravu a vyhliadkovú.
A tam všetci, čo sme sa osobne zúčastnili, sme pochopili, že sa bavíme o skutočnom reálnom projekte. Pretože dovtedy sme narábali len s nejakými počítačovými animáciami a celé to bolo len v nejakých víziách, čo spoločnosť plánuje, ale asi až ten Inotrans vo väčšine ľudí vyvolal až také nadšenie, že fakt sa to všetko ide budovať, samozrejme postupne. Ešte je veľmi veľa práce pred nami, ale čo je najdôležitejšie, že sa to vyvíja veľmi rýchlym a správnym tempom dopredu. Tu môžete vidieť najaktuálnejšie zábery práve z toho Ecofestu 4. augusta, čiže neprešli ešte ani 2 týždne, odkedy sme sa vrátili z Bieloruska. Celkovo tam bolo okolo 5000 ľudí z celého sveta a čo sa týka Slovákov a Čechov, myslím, že okolo 100 ľudí. Tu je ten dvojkoľajový, hej, tu vidno, že je to zavesené na tých dvoch koľajniciach, na tých dvoch koľajoch. To je ten dvojkoľajový 48-miestný unibus, na ktorom som sa aj ja zviezol. Čiže je to... Pýtajú sa ma bežne poslednú dobu ľudia na pocity, že k čomu by som to porovnal. Tak je to skoro veľmi porovnateľné s metrom. Určite je to pohodlnejšie ako vlak. Nedrnkoce to tak, nie je to hlučné. Má to taký hladký priebeh. Čo mňa prekvapilo, že zvnútra von vidno veľmi dobre, ale zvonku, keďže sú tu tie čierne sklá, tak nevidno vôbec, či tam sú ľudia, či tam nie sú. Tam keď prvýkrát prešiel tento unibus ponad nás, tak sme sa bavili, sme mali takú diskusiu, že či už začali voziť ľudí v tom alebo nie, ale zvonku sa to nedalo nejako posúdiť, lebo fakt, či tam je jeden človek, alebo je tam 20 ľudí, tak nedá sa to posúdiť. Takže taká moja skúsenosť, ale bol to veľmi príjemný pocit a mne sa hlavne páčilo nadšenie niektorých ľudí. Keďže pre mňa to už bola tá druhá jazda, tak ja som to už neprežíval až tak nejako dramaticky, ale čo som videl niektoré videá, alebo aj niektorých ľudí naživo, tak to brali, že ako keby písali históriu, ako keď bol prvý kozmonaut na mesiaci, tak niektorí ľudia to vnímali tak, že fakt patríme všetci, čo sme tam boli, medzi prvých ľudí, ktorí sa na tom previezli. A ja verím, že o 10 rokov, alebo aj skôr, táto doprava už bude úplne bežná takmer vo všetkých krajinách sveta a už potom každý sa na to bude pozerať úplne ináč, ale ako sa hovorí, prvýkrát môže byť len raz a je to stále taký výnimočný pocit, či prvýkrát človek letí lietadlom alebo balónom lietajúcim helikopterom, prosto je to zaujímavý zážitok. Tu potom môžete vidieť dron, ktorý sme tam všetci mohli vidieť na vlastné oči. Je to vlastne prerobený vrtuľník K-26, čo je zaujímavé, že to bude bezpilotný dopravný prostriedok, čiže vo vnútri nebude sedieť žiaden pilot. Zatiaľ takýto dopravný prostriedok vôbec nefunguje v nejakej osobnej doprave, čiže bude sa to ovládať normálne ovládačom. Ešte tam treba doriešiť nejaké to povolenie, ale lietala tam aspoň malá verzia, takže už sú prvé videjka, ako bude práve tento dron pomáhať aj priamo pri výstavbe týchto tratí, kde sa ušetria nemalé prostriedky. A hlavne sa tieto drony budú používať v ťažko dostupných terénoch. Ešte taká perlička k tomu, tento dron bude stať okolo 5 miliónov dolárov a už teraz je záujem zo strany niekoľkých firiem, ktoré si to chcú zakúpiť a využívať pre vlastné potreby.
Čiže ako náhle SkyWay začne predávať aj takéto drony, tak to bude tiež jeden z príjmov do budúcnosti. Tu je potom Unicar, ten jednosekciový, na ktorom sa tiež viezli ľudia. Takže tu je to konkrétne, tento Unicar išiel skoro aj 20 metrov nad zemou. A aj bolo tam stúpanie, myslím, že 15 až 30 stupňov, čiže aj to stúpanie môže byť rôzne podľa toho, kde to bude postavené. Tu je potom Unitrack, ktorý vlastne je na nákladnú dopravu a nad ním je Unitrans, to je taký ako dopravník a už aj tento je vyskúšaný, čiže napríklad uhlie sa na tom dá prepravovať alebo nejaké ďalšie sypké materiály. Nová vec, takisto čo tam bola, ktorá dovtedy nebola nikde zverejnená, čiže bolo to také prekvapenie pre nás všetkých, ktorí sme sa zúčastnili osobne, bol tento Uniwind, tak to sa volá tento nový dopravný prostriedok, ktorý sa dosť podobá tomu malému unibajku, ale toto je ešte menší model a užší. Tiež je pre dve osoby, ktoré tam sedia oproti sebe. A bude to na ultraľahkú trať, ktorá tam taktiež bola postavená. Čo mňa veľmi prekvapilo, že tú trať postavili za necelé 3 mesiace, lebo keď sme tam boli v máji, tak ešte neboli postavené ani základy. Takisto počas toho víkendu 4. 5. augusta vlastne sme sa dozvedeli vynikajúcu správu pre nás všetkých, ktorí podporujeme tento projekt, či už dlhšie alebo aj kratšiu dobu, že už bol podpísaný prvý adresný projekt, konkrétne so Švajčiarskom. Čiže čo sa týka toho Švajčiarska, tak došlo k podpisu a bude sa tam budovať dvoj až trojkilometrový úsek pre mestečko San Bernardino. Je to vraj nádherné miesto vo švajčiarskych Alpách. Tam sa vybuduje práve táto ultraľahká trať. To bude v prvej fáze. Malo by sa začať stavať, ak všetko pôjde podľa plánov, do konca tohto roka. A potom v ďalšej tej fáze, celé by sa to malo postaviť veľmi rýchlo v priebehu pár mesiacov, keďže sú tam využité už aj najnovšie kompozitné materiály a tá výstavba je veľmi rýchla a aj lacná. Takisto ten celý projekt má byť už riešený cez digitalizáciu, čiže bude tam prvýkrát vyskúšané aj prepojenie toho digitálneho sveta s reálnou ekonomikou. SkyWay si veľmi veľa sľubuje od tohto prvého adresného projektu, ktorý bude taký pilotný. A ja sám som zvedavý, ako sa to celé všetko vyvinie. V druhej fáze potom sa majú prepojiť lyžiarske strediska v tých švajčiarskych Alpách navzájom. A v tretej fáze potom celý ten komplex tých stredisk by sa mal prepojiť až s talianským mestom, veľmi známym mestom módy Milano. Čiže vraj to je nejakých 60 kilometrov, takže toto sú tri fázy toho prvého adresného projektu. Čo sa týka ďalšej takej novej informácie, o tej dohode s Emirátmi som už hovoril a to sa tiež už bude považovať ako adresné projekty. Takže aj tu vidno, ako veľmi rýchlo napreduje celý tento projekt, celá táto technológia. Ja som rád, že sa osobne poznám aj s tými najdôležitejšími ľuďmi z tohto projektu. Napríklad na Ecofeste som sa stretol s riaditeľom spoločnosti SkyWay Capital Evgeniom Kudriašovom, čiže tu je fotka s Kudriašovom a tu je zase s ďalším veľmi dôležitým človekom Alexej Suchodajev. On má na starosti tú krypto platformu a ďalšie veci.
Je dobré, že ovláda anglický jazyk, napriek tomu, že je Rus, pretože ja rusky neviem, ale v angličtine stále s ním komunikujem. No a samozrejme, že veľmi som bol poctený, že sa mi znova podarilo stretnúť priamo aj s pánom Junickým. Čiže takto mám zväčšený tento moment. A je to veľmi seriózny a až taký charizmatický človek, by som povedal. A môžeme byť spokojní a radi, že vlastne on zastrešuje celý tento projekt, lebo fakt je to človek s veľmi dobrým srdcom a on to všetko nerobí nejak pre svoje obohatenie, ale preto, aby sa zlepšil život na Zemi a celkovo to heslo Budujme Skyway, zachraňme planetu, nie je len tak nadarmo. Poďme k ďalším výhodám, čo sa týka nášho projektu. Ten závesný systém som spomínal, ale tento obrázok veľmi pekne dokumentuje to, že na každú jednu koľajnicu vieme nainštalovať akýkoľvek z tých štyroch typov dopravy. Čiže naraz dva systémy, závesný a návesný. Závesný je napríklad tu v popredí mestská doprava, vzadu je nákladná doprava, z vrchu, čo je ten návesný systém, tu konkrétne je to vysokorýchlostná, ale môže to byť aj kontajnerová. Čiže dá sa to rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi. A toto bude tiež veľkou konkurenčnou výhodou oproti všetkým dopravám, aké poznáme, pretože takýto model neexistuje v žiadnom inom dopravnom systéme. Celkovo, ako som spomínal, ten záujem sa stále zvyšuje. Eminentný záujem je teraz z tej Saudskej Arábie a zo Spojených arabských emirátov, čiže z toho arabského sveta. Celkovo všetky tie krajiny okolo Perského zálivu, ktoré sú pod skratkou GCC, čiže tie dve krajiny som spomínal, potom je tam Bahrajn, Oman, Kuwait a Katar. Týchto 6 krajín má veľký záujem o túto novú technológiu dopravnú, pretože oni tam majú extrémne podmienky tropického horúčavy. A na tých púšťach a polopúšťach nevedia na viacerých úsekoch postaviť ani asfaltové cesty, ani železničné trate. Čiže tým, že budú vedieť postaviť túto Skyway technológiu, že dokonca nie je potrebné budovať samostatne ani inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej koľajnici, tak ich to veľmi upútalo. Hlavne, čo bola posledná výstava, myslím, že to bolo v apríli tohto roku v Dubaji priamo, tak odvtedy celkovo sú rôzne jednania a rokovania s tými arabskými partnermi a oni tam aj majú dosť peňazí, tí arabskí šejkovia, čiže a hlavne majú záujem o tie nové technológie inovatívne. Takže ten arabský svet je veľmi otvorený celej tejto technológii. To Švajčiarsko som už taktiež spomínal. Tu je dôležité spomenúť, že bavíme sa o veľmi ekologickom projekte, pretože Skyway technológia bude jediná doprava na svete, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Všetky súčasné dopravné systémy, ktoré využívame, znečisťujú životné prostredie. Či už viac alebo menej, ale znečisťujú. Samozrejme, najhoršie je na tom automobilový priemysel, ktorý najviac znečisťuje životné prostredie. Našťastie už aj tam sa začínajú robiť prvé kroky aj voči tomu životnému prostrediu, konkrétne elektromobily. Stále je viac tých už aj ponúk na elektromobily. Na Slovensku vraj máme dostupné momentálne okolo 10 modelov a niekto mi spomínal, že budúci rok už by to malo byť 100 modelov.
Čiže pomaličky tie elektromobily idú aj ku nám, čo je určite dobre, ale nerieši to ten hlavný problém, a to je to, že tých aut je už veľmi veľa na cestách a tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať. Takisto tá bezpečnosť je najhoršia práve čo sa týka tých ciest. Takže určite tie elektromobily pomôžu v niektorých smeroch, ale hlavné problémy sa tým nevyriešia. Čo sa týka nejakých dôsledkov toho celkového zavedenia tej Skyway technológie, tak dá sa to zhrnúť do dvoch okruhov. To sú buď sociálne alebo ekologické dôsledky. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že je to nová doprava, tak vzniknú rôzne nové odbory. Zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať priamo či už pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke, aj keď vo vnútri nebude sedieť žiaden šofér, pretože ten systém je plne zautomatizovaný, ako som povedal. No a samozrejme tým, že keď sa niečo stavia v ekonomike, tak celkovo tá ekonomika napreduje a má to veľmi priaznivý vplyv. A zvyšujú sa aj príjmy do štátneho rozpočtu, pardon. A v neposlednom rade, a to zaujíma hlavne nás, bežných ľudí a občanov, sa aj zlepšuje a zvyšuje životná úroveň obyvateľstva. To je pre nás najdôležitejšie, aby sa nám tu žilo lepšie. Aby sme sa rýchlejšie prepravovali do práce, aby sme mali čistejšie ovzdušie. Čiže toto sú všetko dôležité veci a taktiež určitým spôsobom vieme takto získať aj naviac čas, čo je jediná veličina, ktorú máme všetci danú a nikto to nezmení ani teraz, ani v budúcnosti. A ak sa na to pozrieme z tejto strany, že sa vieme prepravovať do práce alebo za rodinou, za výletmi napríklad o hodinu rýchlejšie, tak tú hodinu vieme využiť potom úplne, úplne inak. Toto nám neposkytne momentálne nič iné. A ten čas je určite dôležitejší ako akékoľvek peniaze. No čo sa týka tej ekologickej stránky, tak to znečistenie životného prostredia som spomínal, že tu nehrozia žiadne výfukové plyny alebo nejaké mikročastice z opotrebovaných pneumatík, nejaké posypové soli na cestách, ktoré bežne využívame v zime a ďalšie veci, ktoré znečisťujú životné prostredie. Ale tiež veľmi podstatný fakt je aj ten, že nejako nebudeme brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Tie zvieratá sa budú veľmi ľahko môcť presúvať a môžu sa aj pásť popod tie trate, alebo vtáctvo bude voľne prelietávať. Kdežto, keď to porovnáme s výstavbou diaľnic, že automaticky tie zvieratá obmedzujeme a musia zmeniť revír, tak toto je tiež veľmi, veľmi podstatná zložka celej tejto dopravy. Prichádzame už k nemenej dôležitému faktu, a to je otázka bezpečnosti. Bolo to prepočítavané cez rôzne ukazovatele, že napríklad voči automobilovej doprave bude Skyway až 10 000-krát bezpečnejší. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni a že sa to nemôže zraziť ani so žiadnym autom alebo iným dopravným prostriedkom, ani so žiadnym tým zvieraťom a ani so žiadnym chodcom, pretože všetko chodí po zemi. Jedine letecká doprava je vo vzduchu, ale tá je vysoko. Čiže bude tu nulová nehodovosť a to je veľmi podstatné, pretože ročne na cestách podľa aktuálnych štatistík zomrie už vyše 1,5 milióna ľudí a okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli rozličným dopravným nehodám a nešťastiam. Tak práve toto je jeden z základných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Práve preto tá otázka bezpečnosti je tu kľúčová.
Pomaličky už prechádzame k jednotlivým adresným projektom. Ako som spomínal, ten záujem je stále väčší a väčší z rôznych krajín. Na úvod poviem, že tých krajín je už veľa. Ten arabský svet som spomenul. Potom vymenujem aspoň niektoré, ktoré mi prídu na úm. Čiže záujem je z Austrálie, z Indie, Indonézia, Filipíny, potom z Južnej Ameriky, Brazília, Argentína, potom sú to krajiny ako je Peru, Chile, USA, Kanada, Turecko, Švajčiarsko, Mongolsko, čiže tých krajín je už veľmi najnovšie, aj Malta má záujem, alebo Bielorusko, Bulharsko. Ako hovorím, tých krajín je veľa, sú už rozpracované presné projekty. Do konca tohto roka sa spúšťajú tie Emiráty a aj to Švajčiarsko. V priebehu ďalšieho roka potom pribudnú ďalšie tie adresné projekty. A to je kľúčové, lebo už keď sa to začne zavádzať do reality, tak potom už o tom nebude môcť nikto pochybovať. Čo sa týka jednotlivých projektov, tak je viacero výhod, ktoré nám poskytnú. Nízke náklady na výstavbu a nízke prevádzkové náklady som spomínal. Hej, napríklad nízka energetická náročnosť, plnú automatizáciu som tiež spomínal. Rýchlosti, to som tiež uvádzal konkrétne. Ale nespomínal som napríklad veľmi dôležitý bod, a to je rýchla návratnosť investície. Toto veľmi zaujíma všetkých investorov, ktorí chcú mať takéto trate, ale chcú vedieť, aká je tam doba návratnosti. Pretože sú rôzne systémy, napríklad je vymyslený magnetický levitujúci dopravný systém, ale ten je veľmi drahý a ten sa nepresadil na trhu, pretože dneska hlavne tá cena je kľúčový faktor skoro vo všetkom, či sa to týka developerských projektov alebo tých rôznych dopravných systémov alebo čohokoľvek. Cena prosto rozhoduje. Tie náklady sú tu kľúčové. A tu na dobrá návratnosti bude 3 až 7 rokov. Aj pre tie mestské dopravné systémy by to malo byť okolo tých 3 rokov, pre tie vysokorýchlostné okolo tých 7 rokov, čo sú veľmi priateľné doby. Ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, metra alebo železnic, kde sú tie doby návratnosti bežne 15, 20, niekedy aj 30 rokov a veľa krajín si to nemôže dovoliť, pretože nemajú na to finančné rozpočty vymedzené. Takže Skyway práve týmto spôsobom sa najviac môže presadiť, že sa bavíme o veľmi lacnej doprave. Samozrejme, tiež budú potrebné určité náklady, ale tie sa veľmi rýchlo vrátia a to zaujíma všetkých investorov, ktorí budú realizovať už konkrétne adresné projekty. Jeden z projektov, ktorý je pripravený, aj keď bude to trvať dlhšie, je líniové mestečko v Abu Dhabi, hej, tiež Spojené arabské emiráty. Je tam taký umelý ostrov, ktorý vyzerá takto a celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém so všetkým. Tam sa nebavíme len o doprave, ale napríklad tie jednotlivé piliere budú zároveň aj polifunkčné budovy a tam sa bude aj bývať, čiže ľudia si tam budú platiť prenajmy a odtiaľ sa budú priamo prepravovať na pevninu, napríklad za prácou. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. Čo sa týka Austrálie, tam tiež sa riešia už nejaké testovacie trate. Tam tiež prebehne samostatná certifikácia, pretože oni tam majú trošku inak postavené zákony. Už bola aj založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia. Práve tento pán Rod Hook je jej riaditeľom. Ja som sa s ním osobne stretol pred 2 rokmi na Inotrance v Berlíne.
veľmi príjemný pán a on je bývalý minister dopravy Austrálie, čiže veľmi dôležitý človek a má tam dosť dobré kontakty. To je tiež dôležité pri realizácii takýchto projektov. A naviac je vlastníkom veľkej stavebnej spoločnosti pod názvom Rodhugen Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe už jednotlivých projektov priamo v tej Austrálii. Čiže to je tak na, aby ste mali lepší obraz o reálnej situácii, kde je tento projekt teraz. Mne čo sa veľmi páči, že firma Skyway takmer na dennodennej báze zverejňuje aktuálne informácie. Čiže kto má chvíľku čas a prvýkrát bude počuť tento večer alebo počul o tomto projekte, tak určite, keď si začne googliť a pozerať, odporúčam hlavne oficiálne stránky spoločnosti, pretože tam je najviac informácií. Na druhej strane poviem, že nájdete aj rôzne negatívne veci. Tam si potom treba pozrieť, že čo to je za zdroj a či to vôbec je pravda, lebo väčšina tých negatív sa vôbec nezakladá na pravde. Sú to len nejaké tvrdenia, ale skoro nič nie je tak, ako sa tam píše. Čiže treba si aj overovať fakty, lebo na internete je kadečo napísané, ale to neznamená, že všetko sú tam múdrosti. Dobre, trošku som odbočil, poďme k ďalším dôležitým veciam a to je k tým certifikačným a k tým dôležitým dokumentom. Jedným z nich je aj samotné uznanie technológie Skyway priamo od ministerstva dopravy Ruskej federácie. Čiže tým, že to podporuje už aj priamo ruská vláda, tento dokument vydala k 11. februáru roku 2016, tak automaticky stúpla dôveryhodnosť celého projektu. Hej? Lebo žiadna vláda si nedovolí podporiť nejaký podvodný systém alebo niečo nedokonalé. Čiže... No a veľmi dôležitý fakt je aj ten, že už sme dostali tie certifikáty, ktoré boli kľúčové, aby mohla začať reálna výstavba. Konkrétne bol ocertifikovaný ten dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus. Teraz tesne pred Ecofestom už ocertifikovali, myslím, že aj ten unikar a aj ten dvojkoľajový unibus, ten 48-miestný. Čiže tieto 4 dopravné prostriedky sú už ocertifikované, takže splnili všetky tie parametre a hlavne aj čo sa týka tej bezpečnosti. No a aj ten mestský koľajový systém je ocertifikovaný. Toto sú veľmi dôležité fakty a nikto ich nemôže spochybniť, pretože tie certifikáty sú zverejnené aj na internete. Taktiež veľmi dôležitým ďalším faktom je, že spoločnosť Skyway sa stala členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Konkrétne sa to odohralo tento rok vo februári a táto Medzinárodná únia vlastne spojuje dopravcov členmi, už má okolo 1400 členov rôzne spoločnosti, ktoré sa vlastne hýbu v tej verejnej doprave a to tiež len potvrdzuje a zvyšuje dôveryhodnosť celej tejto technológie Skyway. No doteraz som vám celý projekt sa snažil predstaviť z toho hľadiska, čo všetko nám to prinesie z pohľadu tej dopravy a vyriešenia tých hlavných problémov v doprave, ktoré tu momentálne sú. A ako náhle budeme môcť byť aj zákazníkmi, či už to bude na Slovensku, alebo skôr v zahraničí, pretože v zahraničí sa to určite oveľa rýchlejšie presadí ako u nás, tak to je ten jeden pohľad, kde to budeme využívať ako klienti. Ale samozrejme, za tú dopravu si budeme platiť.
aj keď tá doprava bude lacnejšia ako všetky, ktoré v súčasnosti využívame, ale nebude zadarmo. Na druhej strane máme tu aj obrovskú príležitosť finančne podporiť tento celý projekt. Je tu vlastne príležitosť stať sa doslova spoluvlastníkom danej technológie. Celé je to riešené cez crowd investing, taký možno pre mnohých ľudí netradičný spôsob financovania, po slovensky povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čiže teraz sa robí, môžem to aj nazvať, taká zbierka od ľudí, ktorí vidia v tom zmysel a chcú to celé podporiť a chcú sa aj stať tými spoluvlastníkmi danej technológie. Čiže je tam priamo majetková účasť v tom holdingu, čiže v tej skupine spoločnosti, a momentálne sa kupujú podiely danej spoločnosti Skyway. Dajú sa zainvestovať rôzne sumy. Tu sú také špecifické balíčky, tie nebudem nejako bližšie približovať. Len spomeniem, že ten Inotrans je taký špecifický a veľmi zaujímavý, že sa investuje 3x po $1,000. Potom dokonca aj rodičia to môžu kúpiť svojim deťom, tie podiely, a tie deti, keď dosiahnu vek 18 rokov, tak sa potom stanú vlastníkmi daných podielov, ktoré už vlastne potom budú normálne akcie, pretože spoločnosť Skyway plánuje vstup na burzu cez IPO, a ako náhle sa tak stane, tak potom to budú reálne obchodovateľné akcie. No a sú dva hlavné spôsoby, vstupu do projektu. Samozrejme, že je tam zdarma registrácia a potom si človek vyberie, či chce jednorazovo zainvestovať alebo cez splátkové programy. Tie môžete práve teraz vidieť na svojej obrazovke. Momentálne sme v 12. etape. Celkovo je 15 etap v tomto projekte, čiže už sme takmer na konci. A stále s každým ďalším prechodom do tej ďalšej etapy, tak sa znižujú koeficienty, alebo inak povedané zľavy. Sú rôzne balíčky, o chvíľu vysvetlím, čo tie koeficienty znamenajú, ale poďme po poriadku. Sú rôzne balíčky, štart, senior, stabilný biznis, čiže dá sa investovať v rôznych sumách. Najmenší balíček je $25 každý mesiac, potom 50, 100, 200, alebo potom sú aj väčšie balíčky pre väčších investorov, kde sa investuje $500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 každý mesiac. Ja sa pristavím pri tomto $200 balíčku, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku. A vysvetlím, čo znamenajú všetky tieto čísla. Čiže spláca sa každý mesiac $200, celkovo je 10 splátok, to znamená, že celková investícia je $2000 a dokopy ten investor, ktorý to celé splatí, dostane na konci 86 000 podielov. Vtedy je tu koeficient 43. Avšak je tu naviac bonus, ktorý môže každý získať. Ten bonus je 10 000 podielov. Stačí tam splniť jednu jednoduchú vec, a to je zaplatiť dvojitú splátku na začiatku. Čiže prvý mesiac sa dá $400 a potom každý ďalší mesiac po 200. Ako náhle sa to tak stane, tak keď sa celý ten balíček vyplatí, tak na konci je pripísaných naviac 10 000 podielov, čiže daný investor získa 96 000 podielov, čo je koeficient 48. Ten koeficient alebo tá zľava vyjadruje, koľkokrát vieme kúpiť lacnejšie ten jeden podiel, ako je v súčasnosti jeho nominálna hodnota. Pretože každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, skutočná hodnota ešte taká nie je. To sa plánuje so vstupom práve na tú burzu. Čiže za ten jeden investovaný dolar pri tomto balíčku
daný investor získa 48 podielov pri tej dvojitej splátke. Čiže ako keby teraz za ten 1 dolár dostal v budúcnosti tých 48 dolárov a neskôr sa pokladá aj podstatne viac, pretože ak sa ten celý projekt bude vyvíjať takým tempom ako doteraz, tak tá cena tej akcie pôjde určite hore a očakáva sa tam cena neskôr v desiatkách, možno aj v stovkách dolárov, ale zostaňme pri zemi a už keď to bude mať hodnotu aj len ten 1 dolár za každú akciu, tak to bude veľmi zaujímavé pre všetkých investorov. Poďme ďalej na tie jednorazové investície. Tamto začína od 5000 dolárov, kde 5000 dolárový balíček, 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyšší koeficient, tým vyššia zľava. Ako náhle vám to celé dáva zmysel, tak odporúčam, aby ste kontaktovali ľudí, ktorí vlastne vás sem pozvali dneska. A oni vám vedia vysvetliť aj bližšie tieto všetky balíčky. Na konci bude aj priestor na otázky, čiže potom sa môžete aj spýtať, ako náhle nie je niečo úplne jasné. Poďme ešte k trošku k číslam a ku garanciám, alebo inak povedané k istotám, pretože to ľudí stále veľmi zaujíma. Čiže samozrejme všetko tu je legálne, právne a legislatívne podchytené. Na začiatku je klientská zmluva, ktorú každý, ktorý sa registruje, tak vlastne odklikuje, ako náhle sa stáva investorom. Tú nominálnu hodnotu každého podielu som spomínal, ako náhle to je celé doplatené, tak daný investor získava aj certifikát, čo je vlastne potvrdenie o tom, že sa stal investorom. Je to priamo od holdingu, od spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding. Samozrejme, že je zapísaný priamo do registra všetkých investorov. Tento register nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. No a je tam aj kúpno-predajná zmluva, inak povedané konvertibilná zmluva, kde vlastne sú podchytené všetky tie právne náležitosti. Čiže všetko to je právne ošetrené. A už teraz je celkovo vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín, čiže už takmer celý svet podporuje tento zaujímavý a výnimočný projekt Skyway. Povedal som vám už takmer všetko a fakt takáto príležitosť prichádza možno raz za život. Zopár úspešných spoločností, ktoré práve vidíte, už na svete funguje aj dlhšie roky, ale oni tiež raz začínali, tak ako začína teraz tento špecifický projekt Skyway, pretože stále sa bavíme o tom, že ešte stále sme v tej startupovej, tej začiatočnej fáze, ale už na jej konci. A zatiaľ ja osobne nepoznám žiadneho človeka, s ktorým som sa rozprával, aby bol vlastníkom akcií týchto spoločností, ale z tej prvotnej startupovej fázy. Pretože tam bola tiež ponuka, síce na inej báze nebola takto verejná, ale tiež na začiatku potrebovali investorov. A napríklad spoločnosť Apple založili traja ľudia, ktorí do toho vložili vlastné finančné prostriedky. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý mal len 10% podiel, avšak ten podiel sa rozhodol hneď po 2 týždňoch odpredať za 800 dolárov. Asi to nebolo úplne najmúdrejšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Samozrejme, že je ťažko predpovedať ten potenciál dopredu, ale na základe všetkého, čo som uviedol, si viete niektoré veci samozrejme aj overiť,
pretože je veľa materiálov dostupných na internete. Ale tu chcem len povedať, že ľudia robia aj správne, aj nesprávne rozhodnutia, hlavne ak sa na to spätne pozrú, ale každý si je strojcom svojho šťastia a svojho osudu. Takže prajem vám čo najviac správnych rozhodnutí. Verím, že jedným z nich bude aj zapojenie sa do tohto výnimočného projektu. Určite odporúčam kontaktovať všetkých tých, ktorí vás sem pozvali. No a teraz je priestor na otázky, takže hneď zodpoviem prvú. Či vieme niečo bližšie o prechode na ďalšiu etapu? Zatiaľ nič bližšie nevieme. Hovorí sa o viacerých variantách, ale ja osobne nepredpokladám, že by prechod bol ešte v auguste. Mohol by byť v septembri, ale reálnejší je ten október. Niekde som aj postrehol, že sa začína hovoriť o tom, že ten prechod do ďalšej etapy by mohol byť v októbri. A zatiaľ to nie je potvrdená informácia. Čiže čo je dôležité, firma stále dá dopredu vedieť všetkým členom, ale aj širokej verejnosti, že sa prejde do ďalšej etapy. Zvyknú to zverejniť minimálne 7 až 14 dní pred tým prechodom. Takže potom každý o tom bude informovaný a už potom sa bude vedieť zariadiť podľa toho. Len tu pri tom prechode spomeniem, že stále sa potom znížia tie koeficienty, tie zľavy a väčšinou ten pokles je o tých 20 až 30%. Aj teraz sa hovorí, že sa možno preskočí 13. etapa a rovno sa pôjde do 14., ako tomu bolo z 10. do 12., pretože 11. etapa sa vynechala. No a ako náhle by sa tak stalo, tak ten pokles tých koeficientov bude o vyše 50%, ako bolo tomu naposledy. Uvidíme, čas ukáže, ale myslím, že to je všetko, čo sa týka odpovede na túto otázku. Dobre, ja som tento celý čas využil úplne a podal som vám aj tie najnovšie informácie, ktoré sme priniesli priamo z toho Bieloruska. Tak ja vám ďakujem za pozornosť. Vidím, že už nie sú ďalšie otázky, takže teším sa na budúcu stredu a prajem ešte krásny zvyšok večera.